Pri dnešnom vlogu, takom nezvyčajnom. Nebude to žiadny akčný ani dlhý, dnes to bude asi najkratší vlog, aký som kedy mal, pretože som momentálne chorý, som na penke. Môžem byť teda iba doma, nebal by som byť ani vonku, ale keďže je také krásne počasie ako je, tak som sa rozhodol, že sa na chvíľku vyvetrám aspoň. A teda prekazilo mi to plány, mal som teda chodiť aj do práce, ale musel som ostať doma, nemôžem nikam ísť. Mal som aj vysoké horúčky, lebo som stál na nohách, takže chrípka ma lapla, ako sa patrí. Čo sa týka natáčania, tak momentálne strihám starší z jazdy s Daveovou hudbou dokopy. Celkom to vyzerá znie dobre, takže uvidíme, ako to bude ďalej a ako sa to bude vyvíjať. Tak pri nás, čo som vám minule ukazoval do cyklotrasy, tak už začali asfaltovať. A ja som sa tam chcel ísť pozrieť, ale neviem, či to teraz, asi to nebudem riskovať, ale napadla ma taká filigránska vec. A vidíte moju tašku na ramene, tak asi viete aká, že ja sa tam môžem ísť pozrieť s duchom. Takže idem to asi skúsiť a uvidíme, či sa podarí. No a čo momentálne robím, keď som na PNK, tak pozerám videá, ďalej videá, čítam články. A momentálne asi v novembri alebo decembri chcem kúpiť nový fón, keďže tento už je rozbitý a už ani tá batéria nevydrží bohviako. Mám viac kandidátov, neviem sa rozhodnúť, či investovať radšej a napríklad si kúpiť S9+, prípadne Note 8, čo je teda skoro ten druhý najnovší Note, alebo už vlastne asi odkedy vyšiel sa mi páči Asus Zenfone 5Z, ale keďže primárne natáčam videa a veľa fotím, tak asi neviem, či nevyhrá aj ten Samsung. No uvidíme, ten medzi tým Asusom a Samsungom je rozdiel asi 100 eur a tá S9 Plus už je naozaj pecka, takže uvidíme, ako sa rozhodnem. No a momentálne riešim telefón pre ruku, takže uvidíme, ako to vypália, čo nakoniec si kúpim a kúpim jej a všetko bude vo videu, nejaké unboxingy, recenzie a na všetko sa určite môžete tešiť. Tak ako ste videli z cyklotrasy, ja mám taký hlas, ste si asi všimli, dožutý. Cyklotrasy už vyasfaltovali celkom značnú časť, dokonca oktobra by mala byť Dunajská vetva hotová, takže potom niekedy, keď tu budete na blízku, napríklad je Krasnodarský sucov,
tak krásne sa budete môcť previesť na Dunajov, na Novú Bystricu a na Ošťanicu. Do Ošťanice myslím, že do nejakej poľskej dediny dokonca, že bude to nejaká medzištátna cyklotrasa, čo je super. Už teraz existuje na Ošťanici, tu sme mali niekoľkých vlogoch aj výjazdoch, takže si učeknite na mape, ak ste tam ešte neboli. No a toľko asi z môjho chorobopisného vlogu, takého mini. Podľa toho, ako sa uzdravím, tak bude nejaký ďalší výjazd, ak nie, tak budem dávať iba zjazdíky, strihače, ešte nemám dotočené, čo som robil vám vlogy a nie zjazdové videá. Teda zjazdy je silné slovo, ale to tak zvyknem volať, pretože my nedávame nejaké skoky alebo čo, ale také MTB videá. Takže čaute, držte sa, bojujte s ochoreniem lepšie ako ja, nech vás to neskolí, pretože bude takéto krásne počasie a musím sedieť doma ako chuj. Však čo už, no, stáva sa. Takže čaute, nesedte doma, vidíme sa na budúce. We'll be right back.